Vstúpte do budúcnosti moderného bývania z Interstellar Tower, architektonickou dominantou, ktorá pretvára panorámu Dubaja. Jeho futuristický dizajn, čisté línie a ikonická silueta robia z budovy symbol inovácie, elegancie a moderného mestského života. Vo vnútri nájdete priestranné apartmány s veľkými oknami, harmonickými interiérmi a svetelným dizajnom Zonda Lighting. Každý detail, od prírodných materiálov až po nábytok Fabel Casa a kuchyne so spotrebičmi Bosch, je navrhnutý pre maximálny komfort a štýl. Rezidenti si užijú panoramatický Infinity bazén, Sky Garden, wellness zónu, fitness centrum a coworking priestory, ktoré spájajú komunitu a pohodlie v jednom. Veža sa nachádza v srdci Jumeirah Village Triangle, pokojnej, no výborne dostupnej štvrti s parkmi, školami a športovými zónami, len pár minút od Dubai Mariny a downtownu. Interstellar Tower, miesto, kde sa vízia budúcnosti stáva domovom.